Tak, máme teda urobené Pčko, zväčšené vlastne ako iniciálu. Teraz, ak chcem vytvoriť podobný spôsob odsedenia od textu, tak si to písmeno P označím. Môžem mu zmeniť res na bold. Jednoducho cez okno, ktoré je interaktívne. A teraz, aby som vytvoril to odsedenie textu od tejto iniciály, tak to môže robiť buď rôznym spôsobom vkladania medzier, alebo jednoducho tak, že si spravím z tohto písma, z tohto znaku si spravím objekt, ktorý bude mať zväčšené obtekanie textom. Čiže ja mám to písmeno označené, idem do text, vytvoriť obrysy, čiže som z toho textu spravil normálny vektorový tvar, čiže už to není znak, nedá sa prepísať textovým nástrojom, ale už je to tvar, ktorý je vytvorený pomocou ovládacích bodov a ciest, ktoré tieto body spájajú. Ja som sa teraz, po tom ako som urobil z tohto znaku tvar, klikol som do ňoho a tu hore mám v lište rovno možnosť alebo nastavenie obtekaniu textom. To znamená, že keď si zvolím nejaký tvar alebo obrázok a túto vlastnosť, aby ho text obtekal, mu stlačím, ako aktivujem, tak text jednoducho už nebude prenikať pod neho, čiže nestane sa to, že by niečo ostalo z textu prekryté. Aby som si veľkosť toho obtekania nastavil, tak na to mi slúži okno obtekanie textu alebo text wrap a ja si nastavím vzdialenosť obtekania vo všetkých smeroch. Tak. Samozrejme, ak chcem, môžem ten znak alebo ten objekt, ktorý som tam vložil, potom aj následne posúvať ako obyčajný objekt. A môžeme si teraz kontrolovať v náhľade. Dobre. Poďme na obrázky. Text, v podstate sme využili všetok, môžeme ho odstrániť, ten zdrojový, ktorý sme vložili do InDesignu. A teraz sa vrátime na obrázky. Keďže sme priznali, že v podstate nie sme autori a naozaj len cvičíme, tak si môžeme otvoriť jeden obrázok, galériu, otvoriť v novej karte, alebo respektíve rovno nahrávať na plochu. Tých obrázkov, ktoré do toho dokumentu potrebujeme, sú minimálne 3 obrázky na výšku a potom 4. na celú stranu. Náhľad. Uložiť obrázok. Pracovná plocha, čiže layout, prehodená klávesnica, layout 1. Uloží obrázok opäť na plochu, layout 2, enter. Stratil sa mi článok, tu je. Obrázok ako layout 3, layout 3, enter. Dobre, vrátim sa do InDesignu, ako sme hovorili,
veľmi jednoducho pomocou klávesovej skratky Ctrl+D si otvorím okno umiestnenia alebo cez súbor umiestniť. Nahrám si všetky 3 obrázky naraz, si označím z plochy, dám si otvoriť. Postupne si ich vložím sem vedľa dokumentu. A budem si ich vkladať do jednotlivých častí layoutu. Takže tento obrázok si môžem označiť, premiestním si ho sem nad prvé okno, zväčším si ho obsah aj masku, čiže pri zväčšovaní držím klávesu Ctrl a Shift. Ctrl kvôli tomu, aby som zväčšoval obsah aj masku a Shift, aby som to robil proporčne. Teraz si dám, keď som ho zväčšil tak, ako potrebujem, tak si obrázok označím Ctrl X, kliknem sa do okna, pravým tlačítkom vložiť dovnútra. Ak chcem ešte posúvať ten obsah, ale nie okno, čiže masku, aby sa mi ten layout nerozpadol, tak to môžem robiť pomocou bielej šipky a potom následne šipkami. Ja mám tú fotku stále natiahnutú, lebo som dal Ctrl X, to je vlastne že kopírovanie s odstránením pôvodného miesta. Kliknem sa do druhého okna a dám tiež teda vložiť dovnútra, práve tlačítko vložiť dovnútra. Keďže vo vnútri sa nachádza obrázok, ale je posunutý hore, tak ja si ho musím označiť bielou šipkou a musím ho posunúť dole. Tento obrázok rozbitého auta. Čiže zväčšujem Ctrl Shift. Ctrl X. Kliknem na obrázok pravým tlačítkom, vložiť dovnútra. Opäť tak, ak chcem vlastne obrázok alebo obsah meniť, tak to môžem robiť pomocou výberu toho obrázka bielou šipkou. Ani mi to nevadí. Vyhríznutia, nakoľko trocha komunikujú s tým, že to auto je také deformované. Pár prvkov, ktoré sa tu nachádzajú, vlastne typografických B, END a dvojité V, môžeme spraviť veľmi rýchlo textovým nástrojom. Bčko sa nám hodí, nakoľko sa jedná o Borisa. Nakapátkujem si do tejto texty, označím, nakapátkujem si do neho vlastnosti, ktoré mám v nadpise. Si posuniem a môžem vložiť farbu tohto rámčeka, ale samozrejme nie do výplne, ale do znaku. Ak mám problém túto farbu získať, tak si ju označím, nájdem si vzorník a tú farbu si jednoducho do vzorníka prenesiem. Čiže mám označené, dal som si vytvoriť nové políčko a tá farba, ktorá aktuálne bola nastavená v popredí, čiže výplň, sa ocitla vo vzorníku. Takže teraz si označím to Bčko a kliknem sa do vzorníka. Opäť ale chyba lávky, lebo musím vlastne byť nastavený, že chcem meniť nie farbu rámčeka textového, ale textu samotného. Tak,
B je tam, ja si ho skopírujem dole. Tam môžem vytvoriť iniciálu M, nakoľko dievčina je Miroslava a dané znaky môžem proporčne zväčšovať pomocou Ctrl a Shiftu. Takisto môžem B ešte raz kopírovať a môžem tam použiť END. Ak neviem na klávesnici napísať symbol ENDu alebo vlastne spojenia, tak to urobím cez text a tam sa nachádzajú tzv. Glyphy, čo sú vlastne všetky symboly, ktoré daná textová alebo daná znaková sada obsahuje. Čiže všetky znaky daného fontu. Celé písmo a nájdem si tam end, ktoré je krajšie, asi toto. Tak. Celkom vystižné, nakoľko vlastne sa jedná o príbeh týchto všetkých častí. Dobre, máme tam teda vlastne skopírovanú tú ľavú stranu layoutu. Ja sa teraz presuniem so vzorovou stranou, ktorú tu mám vloženú, na opačnú stranu. A vyplním pravú stranu obrázkom, ktorý mám tiež z galérie k článku. Originál môžeme odstrániť. Môžeme si zapnúť, ako by vyzeral vlastne layout tejto strany bez zobrazenia jednotlivých ovládacích transformačných častí, čiže ako by to nám to vyšlo v tlači. Ak chceme dvojstranu dostať smerom von, tak si dáme súbor exportovať. V okne exportovať si môžem nastaviť, či smerom von pôjde tlačový formát PDF, alebo či tam pôjde nejaký iný formát, napríklad JPEG. Dám si kópia layoutu, zase prehodená klávesnica, na pracovnú plochu, uložiť a tu si nastavím, že chcem, aby smerom von išla dvojstrana, čiže nie je každá stránka ľavá extra, pravá extra, ale aby išla von dvojstrana a chcem, aby von išli strany 2 až 3 ako dvojstránky, kvalita stredná, rozlíšenie si dáme aspoň 150. Farebný priestor, nakoľko idem do JPEGu, tak samozrejme v virtuálnom prostredí je dobré RGB. Všetci vieme, že ak by som išiel do PDF-ka, tak ideálne je cmik. A dáme si exportovať. Hotovo. Môžeme si porovnať vlastne pôvodný layout s tým, ktorý sme vytvorili. Tak samozrejme kvalita je úmerná času, takisto by bolo možné vložiť vlastne cez ten obrázok nejaký filter, následne to upraviť v nejakom Photoshope, niekde ubrať farebnosť, niekde ju vlastne pnúť ako keby do sépie, odtieňov nejakej oranžovej a takisto vložiť ďalšie prvky, ale v zásade sa nám podarilo skopírovať usporiadanie dvojstrany, ako to bolo v origináli.